Regionálne osvetové stredisko v Komárne okrem iných zaujímavých činností spolupracuje aj s amatérskymi fotografmi. Tentoraz k spolupráci prizvali aj mesto a vznikla jedinečná expozícia na jedinečnom mieste. V roku 2015 sme urobili prvý fotoworkshop, volala sa to Fotosobota v pevnosti, s amatérskymi fotografmi celého Nitrianskeho kraja. Pevnosť 2015 ešte nebola nejak veľmi prerobená, takže máme zábery aj z tohto obdobia. Vtedy nás prišlo cez 23 a boli sme tu nejakých 9 hodín celý deň. Perfektné počasie nám vyšlo vtedy. Veľmi dobrá partia, amatérskí fotografi nemajú nejaké klapky na očiach, že musíš fotiť takto alebo onak. Tým pádom my sme tu nafotili krásne zábery. Opakovali sme to aj v roku 2016, dokonca dvakrát. A tento rok plánujeme opäť, ale už za tie 2 roky a tie 3 stretnutia sme mali toľko krásnych záberov, že by to bolo asi veľmi ľúto nevyužiť. No, neviem to ako krajšie povedať, ale že to mať len niekde v archíve. A viem, že mesto Komárno nám v tomto veľmi vychádza v ústrety a neponúknuť to tej verejnosti a tým turistom, že čo sa tu dá teda nielen prechádzať a obdivovať, ale aj kreatívne riešiť nejaké modelky, modelov, architektúru, prerábky, prírodu. No toto nájdete naozaj všetko. Samozrejme, že amatérskí fotografi si takúto príležitosť nenechajú uísť, nakoľko táto pevnosť, okrem toho, že je krásna a historické, kultúrne, všelijaké iné vlastnosti, tak je strašne fotogenická. No a tu sa vyblázniť po tej fotografickej stránke, teda tá Ariadne. Takže tohto hľadiska sa veľmi radi chodíme, kedykoľvek. Celé ma to očarilo, lebo ja mám veľmi rada takéto priestory a je to presne to, čo rada fotím. A tam to je, keby som tu bola celý život, tak to nestihnem nafotiť. Naozaj ako ohromné možnosti sú to. Tá pevnosť je krásna. Počas fotografických stretnutí sa v pevnosti po 3-krát zišlo 51 amatérskych fotografov, ktorí tu strávili 1071 hodín. Priestory kasárenskej budovy opäť opekneli. Vo štvrtok 13. júla pribudli na jej steny fotografie samotnej pevnosti. Stála expozícia pod názvom Komárňanská pevnosť cez objektív je spoločným a predsa individuálnym dielom 19 fotografov z celého Nitrianskeho kraja. Veľmi rada sem chodím z Nitry a vlastne my sme vo fotoklube viacerí, ktorí sa sem veľmi radi vraciame, pretože je tu veľa možností, sú tu úžasní ľudia, ktorí nám pomôžu vždy a urobia nám vlastne tie možnosti. Zažili sme tu teplo, zažili sme tu búrku, ale takú strašnú, že až. Zažili sme tu dokonca prerábku, strechy, chodili sme tu do vržene v prílbách a strážili nás tí robotníci, aby sa nám niečo nestalo. Takže máme tu veľké zážitky. To sú také priestory, že čo sem človek postaví a nakomponuje, tak to sa sem hodí, fakt. To je jedno, či staré, nové, mladé, úplne jedno. Vybrať bolo veľmi, veľmi ťažké. Sedeli sme nad tým asi traja a asi 3 dni, lebo naozaj ten pohľad toho každého fotografa je iný a v každom inom je ináč zaujímavý. A to, že sme tam my chceli vyťahnuť aj tú architektúru, tú históriu, aj to, ako sa tá pevnosť tými rokmi vyvíja, bolo to ťažké. Teraz je vystavených 26 fotografií, sú tlačené na pevných hliníkových platniach, aby vydržali zlé počasie, lebo stále je to tu otvorené. Sú UV stále, to znamená, že technicky sme sa snažili, aby to bolo v pohode. A kým mesto nepovie, že nie, že nechceme to tu, ono je to tu na koľko rokov oni chcú, v tom je tá naša spolupráca. Tí turisti, keď tu prídu, o mesiac to tu bude, o rok to tu bude a dúfam, že o 5 rokov tu bude toho ešte 3-krát viacej. Takže my chceme, aby toto bolo čím dlhšie a aby sa to vyvíjalo aj ďalej. Je to zadosťučinenie pre každého z nás a tešíme sa z každej jednej fotografie. A ostanám dúfať, že tých fotiek bude viac a viac a budú stále krajšie a krajšie. Aj tým, že ako sa tá pevnosť bude meniť, nakoľko vieme, že sa rekonštruuje, tak vlastne tieto fotky môžu zachytiť aj ten proces, ako sa tá pevnosť mení v čase.